Čaute chat, vítam vás pri tomto videu, kde si trošku rozoberieme multistreaming. Čo to je, ako to nastaviť, aké sú výhody a nevýhody, po prípade možné rizika multistreamovania. Ako už sám názov hovorí, multistreaming je streamovanie na viacero platform zároveň a teda, že tvoj stream nie je prehrávaný live len na Twitchi, ale zároveň ide live aj na YouTube, po prípade Kiku, Twitteri, TikToku, YouTube Vertical, Trovo, Facebook a kde všade len chceš. Na Slovensku tento druh streamovania nie je asi vôbec rozšírený, aspoň čo mám vedomosti. Ak teda to sleduje nejaký tvorca, ktorý multistreamuje, tak sa ti ospravedlňujem, že som ťa nezaregistroval. A v zahraničí táto vec celkom ide, pretože dávaš na výber svojim divákom sledovať na platforme, na ktorej to im najviac vyhovuje a s ktorou sú oni najviac zžití. Ako vlastne prebieha také multistreamovanie? V podstate ide o third-party pluginy do OBS-ka, ktoré ti umožňa pridať ďalšiu platformu, po prípade viacero účtov na rovnakej platforme. Na výber máš z viacero možností, ako sú napríklad Stream Elements, cez ktorých si vieš nastaviť aj alerty, Atom, ktorý má tento free plugin a taktiež aj plugin na vytvorenie vertikálnych scén v OBS-ku pre vertikálne streamovanie, napríklad pre TikTok alebo YouTube Vertical. Ale aj rôzni tvorcovia, ktorí sa zaoberajú streamovaním, tak vytvorili vlastné pluginy a je na tebe, ktorý si zvolíš a ktorý ti bude najviac vyhovovať. Ja osobne používam ten od Atomu, skúšal som, respektíve začínal som s tým od Stream Elements, ale za každým som pri spúšťaní streamu mal nejaký problém. Tento sa mi osvedčil, že funguje mne osobne najlepšie, takže asi sa na ňo budem najviac odkazovať a taktiež na streamovací software, na ktorý budem najviac odkazovať, to bude OBS-ko, nakoľko s ním mám najviac skúseností. Ako si takéto multistreamovanie nastaviť? Asi každý software to má dosť podobné, takže tu shrniem základné princípy. Ak by ste mali záujem o konkrétny návod, dajte mi vedieť dole do komentárov a môžem praviť kompletný step by step návod. Začneš klasicky ako pri nastavovaní klasického streamu a na to už je niekoľko aj CZ aj SK tutoriálov, že vlastne svoj hlavný stream, a teda po väčšine je potrebné, aby to bol Twitch, prihlásiš priamo cez OBS. Či už sa prihlásiš alebo staršou metódou pomocou toho, že tam pridáš svoj stream kľúč, ktorý nájdeš vo svojom profili na Twitchi v nastaveniach a ktorý nemáš nikdy nikomu ukazovať a už obzvlášť nie na streame. Takže keď už si cez svoje OBS prihlásený do Twitchu, teraz môžeš cez plugin začať pridávať ďalšie účty. V jednoduchosti si zvolíš platformu, na ktorú chceš streamovať, zvolíš server a skopíruješ tam svoj stream kľúč z konkrétnej platformy. Ďalej by sa ti mali otvoriť ďalšie možnosti nastavenia ako encoder, bitrate, kvalita, audio stopy a tak ďalej. Ale vravím, je to individuálne od toho, aký plugin si zvolíš. Samozrejme, ak si napríklad zvolíš Twitch a YouTube, tak odporúčam zvukovú stopu, ktorú máš nastavenú, že bude odoslaná na Twitch ako VOD a teda v nej nebude copyrightovaná hudba, tak túto zvukovú stopu odosielať priamo na YouTube, aby si sa vyhol copyright strikeom. Nevýhodou však je, že potom teda nebudeš mať hudbu na svojom YouTube streame. Aby som to shrnul, ak si prešiel nastavovaním live streamu v OBS-ku, tak nastavenie ďalšieho streamu je v podstate to isté. Ideš cez tie isté nastavenia, takže to zvládneš. Ak však máš problém s angličtinou alebo sú zahraničné tutoriály pre teba chaotické, budem rád, ak sa mi ozvieš do komentu a v budúcnosti sa teda môžeme na takéto nastavenie pozrieť. Poďme sa teraz pozrieť na všetky výhody a nevýhody multistreamovania. Asi by som začal výhodami. Takou najväčšou výhodou už spomínanou je to, že dáš svojim divákom na výber, že ťa môžu sledovať na platforme, ktorá im najviac vyhovuje a kde sa oni cítia najpohodlnejšie. Nenútiš teda ľudí, ktorých baví tvoj obsah a sú zvyknutí na Twitchi na silu prechádzať napríklad na YouTube a zvykať si na iný chat, na iné fungovanie toho streamu. Taktiež, ak už máš speňaženie kanála, po prípade pridruženého partnera na Twitchi, tak si týmto vytváraš ďalší spôsob príjmu z tvorby svojho obsahu. A to napríklad, že ak tvoji diváci budú stream pozerať na YouTube neskôr zo záznamu, tak stream zarába aj po tom, čo už dávno skončil, a to z YouTube reklam. Ďalej, keďže tvoj livestream bude celý na YouTube, vzniká ti potenciál na to, že na YouTube tvoj záznam objavia noví ľudia, kdežto napríklad na Twitchi je toto objavovanie o čosi ťažšie a teda je tam potenciál aj ďalšieho rastu aj počas toho, ako budeš offline. A myslím si, že toto sú také hlavné výhody, najmä toho rastu do budúcna a možno nejakého lepšieho finančného zárobku zo streamu. Aké sú teda nevýhody? V
prvom rade je to asi, že na to budeš potrebovať ozaj rýchly internet. Keď si vezmeme príklad, že chceš streamovať vo Full HD, potrebný bitrate na toto streamovanie je 4,5 až 6000 kilobitov za sekundu. A ak to zjednodušíme, tvoja rýchlosť uploadu by mala byť niekde medzi 9 až 12 000 kilobitov, cca dvojnásobok. Na každý ďalší zdroj streamovania teda musíš rátať, že to bude vyžadovať rovnakú rýchlosť, a teda pri dvoch zdrojoch budeš dokopy potrebovať bitrate 9 až 12 000, to znamená 4,5 až 6 pre Twitch a 4,5 až 6 pre ďalší zdroj, napríklad YouTube. Rýchlosť uploadu sa tiež zdvojnásobí, ktorú potrebuješ, a to je 18 až 24 000 kilobitov za sekundu, teda 18 až 24 megabitov. Pri troch zdrojoch naraz, ktoré budú vo Full HD, bude potrebný bitrate zase 13,5 až 18 000, čiže zase to narastie o tú hodnotu, a teda rýchlosť uploadu 27 až 36 megabitov a tak ďalej. Takže internet potrebuješ pre multistreamovanie rýchlejší. Ďalšou takou možnou nevýhodou je, že musíš vhodne zvoliť platformy, aby si to dokázal umoderovať a nedostal sa zbytočne do problémov. Ako vieme, tak napríklad Kik nemá problém s niektorými výrazmi, ktoré nie sú pre Twitch alebo YouTube vhodné. Ak by sa nejaký tvoj divák na Kiku opustil, je dosť možné, že by si sa dostal na Twitchi alebo na YouTube do problému, takže túto platformu ešte možno zváž, či je vhodná pre teba na budovanie komunity, alebo teda zaradenie Kiku medzi to, keď budeš zároveň streamovať aj na Twitchi, aj na YouTube. Ďalej, dámy a páni, tu máme kráľa samotného streamovania, a to je platforma Twitch, ktorá to dlhé roky hrala na Nintendo kartu s exkluzivitou. Nechceli pustiť svoj content z platformy. Nemôžeš uploadovať svoj stream až pár dní na to z Twitchu na YouTube. Za posledné roky Twitch od tohto ustúpil a povolil multistreamovanie, avšak po stiahnutí Nintendo karty vytiahli takú PlayStation kartu. Môžeš hrať naše hry na iných platformách, ale potrebuješ PSN účet. Vysvetlím. Twitch síce povoluje multistream, avšak ich TOS, teda podmienky používania, sú napísané strašne všeobecne. Nevieš úplne, čo všetko na tom streame môžeš a čo nie. Musíš si trošku dávať pozor a v podstate každý jeden stream tak trošku riskuješ. Poďme sa teda pozrieť na tieto podmienky, aby si vedel, na čo si dať pozor. Prvé pravidlo znie, že kvalita zážitku Twitch divákov musí byť minimálne taká dobrá ako tvojich ostatných streamov, nesmie byť horšia. Čo je v podstate OK. Otázka znie, čo v prípade, že máš na Twitchi menej divákov, po prípade majú pusteného len na druhom monitore, zatiaľ čo napríklad YouTube diváci sú aktívnejší. Čo v takom prípade? Nebudeš teda odpovedať divákom na iných platformách, aby si náhodou neurazil Twitch, aj keď teda to, kde budú tvoji diváci aktívnejší, ty nedokážeš ovplyvniť. Takže áno, nemusíš to robiť úmyselne, záleží, čo na to Twitch povie. Bod číslo 2 v skratke, nemáš posielať divákov z Twitchu na ostatné platformy, ťa sledovať tam. Rozumieme, Twitch zážitok je Twitch zážitok, preto je to stále najväčšia platforma a bolo by nevhodné povedať ľuďom, že pustite si ma radšej na YouTube. Jasné, súhlasíme, Twitch, to dáva celkom zmysel. Konec koncov, ten divák ťa sleduje na Twitchi, pretože tam mu je to pohodlné, vie ako to tam funguje, vie ako tam funguje chat, komunita, takže toto pravidlo je asi v pohode. Problém však nastáva pri treťom bode, ktorý je napísaný tak všeobecne, ako sa to asi len dalo. Twitch si neželá, aby si kombinoval aktivity z ich platformy s ostatnými aktivitami z iných platform, aby si zabezpečil, že Twitch komunita je súčasťou celého zážitku tvojho streamu. Twitchu v tomto prípade primárne vadí multichat, a teda nechcú, aby si mal skombinované chaty na obrazovke svojho streamu. Ale je to trošku hlúposť, keďže chcú, aby Twitch komunita bola súčasťou celého zážitku. Pretože ak mne na YouTube napíše Janko 5437 a ja mu odpoviem, divák na Twitchi sa pýta, že kto do pekla je Janko 5437, takého človeka nevidím tu v čete. A ak existuje nejaký Janko 5437, tak sa ti ospravedlňujem, netušil som, je to len príklad. Taktiež, ak si neželajú, aby si kombinoval aktivity z ich platformy s ostatnými, čo napríklad alerty. Alerty sú v podstate tiež z inej platformy. Áno, vieš si ich vytvoriť aj na Twitchi, ale drvivá väčšina ľudí používa napríklad Stream Elements alebo priamo si ich nastavia v Streamlabs, takže vlastne nemôžeš mať na Twitchi custom alerty, lebo tým porušuješ pravidlá. Nie je to dosť jasne určené. Alebo si len neželajú alerty z ostatných platform, čo by potom znamenalo, že môže mať na streame pustené len Twitch alerty, ale alerty z YouTube si tam neželajú.
Je to veľmi šedá zóna, ktorá nie je jasne definovaná. Twitch sa tvári, že primárne im vadí multichat a nechcú, aby si mal skombinované chaty priamo na obrazovke, že to im jediné stačí. Avšak vieme, že Twitch si veľakrát ohýba pravidlá a niekto dostane ban za banalitu, zatiaľ čo pri inom streamerovi to Twitchu nevadí. Takže je to šedá zóna a každý stream môže byť malý risk. Áno, Twitch na konci píše, že ak porušíš niektoré z pravidiel multistreamovania, tak ťa najprv upozornia, ale kde je tá istota, že to ozaj spravia? Myslím si, že by sme potrebovali nejaké veľké meno, aby to odskúšalo, aby sme vedeli, kde sú tie hranice. Osobne navrhujem Dukloka, ten je už asi celkom zvyknutý byť taký československý pokusný králik na nové pravidlá. Každopádne, toto bolo veľmi stručne zhrnuté multistreamovanie, jeho možnosti, výhody a nevýhody. Záver nechám na tebe, milý divák, či sa ti to oplatí vyskúšať, či nie. Zváž plusy a mínusy. Ak si toto video dopozeral až sem, budem rád, ako podporíš lajkom, poprípade komentárom alebo dáš odber na tento kanál. A my sa uvidíme pri ďalšom videu, kde sa pozrieme na